Nie, nebude tu sneh. Čo? Není tu sneh. Že? Toto je hnusná zatačka. Celkom dobré. Ty vole. Celkom dobre. A to inak vynáša. Dobre, že? Kokos. Fuj. Blato aj náriky asi. Fuj. Fuj. Je dobrá sranda, že? Celkom je to dobré. Čo mám taký veľký prevod? Ja neviem. Však asi si chcel ísť rýchlo. Koľko za moje ruky bolia z toho normálne.